Dobra Maćka. Kukaj tam na strom vylezli. Ale až hore. To te sive. Herečky. A Murko ide hore, pozeraj tam. Murko ide hore. A teraz čo? Púš ho tam hore. Púš ho tam. No a teraz jak dole? No to je, Milan, poď sa pozrieť, toto je podarené. No toto je podarené. Jaj! Krozil spadne dole. No tej hore. Kaký je tam? Nejaký vidieš, že ich točím. Točíš? Hej. Čo tam nám dá ako pesničku, je tak. Poď tu. Budeš lepšie vidieť s tým spiskom. Pozeraj. Kúkaj tam, ja kúkajú. Hop. Pozri, čo som ti robil. Pozeraj tam, čo robím. Počkaj. Hop. Pozeraj. Kťo. No to je podarené. Ja budem len mačky kamerovať. Jaj, Murko. No, počkej. Chvíľko, čo tam, a teraz jak pôjdete dole, Murkovia? No? A co teď? Tu som. Jej, pozeraj tam.